Tak jak dlouho vám trvaly přípravy na dnešní večer? Tak 2-3 hodinky. Chci se zeptat, vy jste byla teď nějakým způsobem nemocná, pokud vím, tak už jste v pořádku? Jak to probíhalo, co se vám stalo? Přiblížíte? Áno, mala som chrípku, vyvrtla som si koleno a do tretice ešte vlastne mám, tak sa hovorí česky, seklo v zádech, takže som si to užila a bola som prinútená odpočívať, skutočne som sa nemohla hýbať, musela som ísť dokonca na pohotovosť. A som šťastná, že som tu medzi nami vôbec. Je to skoro zázrak, že po týždni som sa dala dohromady a ďakujem všetkým, ktorí mi pomohli, fyzioterapeutovi, učiteľovi rejky a ja sama som ešte viacej pokornejšia a šťastná za to, že sa môžem hýbať a vlastne zdravie je skutočne to najcennejšie, čo máme. Já jsem slyšela, že jste teď investovala do nemovitosti. Myslíte si, že je to teď v dnešní době správná investice vlastně do nemovitosti obecně? Viete čo, ja som ten typ, ako rada investujem do vzdelania detí a do vecí, ktoré sú prínosné. Mám rada investovať aj do krásnych pobytov, napríklad v teple, do dovolenky, pretože snažím sa makať preto, aby som potom mohla aj odpočívať a cestovať. Každopádne nemovitosť som chcela teraz si kúpiť kvôli deťom, pretože rastú rýchlo, za chvíľku budú chcieť študovať na vysokej škole a vlastne platím si hypotéku, splácam byt postupne, je prenajatý, už je prenajatý úspešne, takže sa tomu teším a verím, že to bude investícia, ktorá sa raz vráti. Řekněte mi, já o vás vím, že jste ztratila prý telefon na přehlídce Natalie Ruden. Našla? To je právě můj kolega. Našla jste telefon, jaké to bylo, jak dlouho jste ho hledala? Je pravda, že to bolo trošku strastiplné a taká tá radosť, eufória z krásnej prehliadky, pretože sa to naozaj Natálii veľmi vydarilo. Máte krásne oči, pozerám zelené. Podobne ako ja, asi hlboké. Vystriedal tú radosť a eufóriu samozrejme stres a strach o to, že som prišla o telefón. V telefóne máme všetko, že áno. Našťastie sa telefón našiel, zatúlal sa počas prehliadky, ako sa to už stáva, tak býva veľký chaos a občas neporiadok, balia sa veci, všetci sa prezliekajú, takže telefón zapadol za záves a nebyť dobrého záchrancu, dokonalého hľadateľa, sa tomu hovorí, tak by som ho asi dodnes nemala, muselo by sa to riešiť inak. Takže mi skutočne nielen vytrhol trň z päty, ale úplne mi padol kameň zo srdca. Ako sa to hovorí, človek príde na to, čo si najviac váži, až keď to stráca alebo stratí. Takže tak je to so zdravím ako aj s vecmi, ktoré bereme ako samozrejmosť a dúfam, že už to nebude musieť zažiť. Takže skutočne vážme si, čo máme, najviac to zdravie. Řekněte mi, jste tedy nějakým způsobem závislá na těch sociálních sítích, nebo si dokážete opravdu třeba na té dovolené ten telefon zkrátka vypnout a nebyt online? Ja zbožňujem byť free a nebyť online. A ja si myslím, že v dnešnej dobe to je zložité, ale ešte ťažšie to majú mladí ľudia. Pretože my sme už generácia, ktorá žila bez telefónov, bez sociálnych sietí, takže si to vieme predstaviť. Samozrejme mňa sociálne siete živia, takže sú pre mňa dôležité a snažím sa tam pridávať občas nejaké príspevky, veci. Hlavne som zaviazaná firmám, ľuďom, s ktorými spolupracujem, takže to nejde len tak sa zo dňa na deň odpojiť, ale snažím sa urobiť taký ten škrt a na dovolenke, alebo keď sme spolu s rodinou na horách, tak sa od toho odprostiť a telefon dať stranou. Já bych se chtěla zeptat na aktuální takové dění. Co říkáte třeba na aktuální dění na Slovensku? Ptám se na tu politickou scénu, jak se vám třeba na to dí? Ja s dovolením radšej nebudem politiku komentovať. Asi mi to úplne neprisluší, nežijem už na Slovensku 25 rokov a ja len dúfam, že všetko pôjde lepšie a správne. To, čo sa stalo napríklad s katastrálnym úradom, sa ma tiež dotklo za okolností, takže viem, čo sa tam dejú za veci, ale
Je to bezprecedentné, každopádne, ja hovorím, aj každý pád, aj každý chaos potom vedie k niečomu lepšiemu. Je to výzva k tomu sa zamyslieť nad sebou alebo nad tým, čo činíme a snáď to prinúti aj politikov potom ísť na tú správnu cestu a ten národ pozdvihnúť a urobiť dobré kroky. K tomu, aby sme sa mali a hlavne cítili lepšie. Moje poslední otázka. Co pro vás znamená luxus? Luxus pre mňa znamená slobodu, možnosť cestovať a byť s rodinou a hlavne si rozhodnúť, ako naložiť so svojím voľným časom. Moc vám děkuju a užijte si večer. Děkuju vám moc.